to sa nedalo jednou rukou dvihnúť. A bola, že ja sa z toho napiem, dvomi rukami, to sa nedalo jednou rukou dvihnúť. Také veľké piva. A my to pili a tí všetci tam tie pivečky a my tie veľké gzinky, že ešte nie zobral, všetci na nás pozerajú. A bola, že sa nedá jednou rukou, dvomi rukami sme to pili. To pivo. Ale tá ona, že všetci na nás pozerajú. Ešte nehovoril. Nie, že mu bere, ale... Taká veľká, veľká hala, to stojí, čo to je veľké piva. A na druhý deň taký zničený, lebo aj nejaká zápraška sa medzi to frklo, lebo oni... Brody ho poznáme, Brody miery si dáme. Taká grcanica sa nedalo piť, to ešte tiež, keď sme zapáčili, dáme to vypili. Dobre. A na druhý deň bola, že mám padak, ideme ťahať. A potom piesku. A sme ho ťahali to, zaberte, a my potom piesku, a ani nie 20 metrov, všetci sme grcali, to napínal ten bakor, a on že zaberte, a ešte, a potom piesku, ty kokos, my ho na rane ťahali, on s tým padakom sa zamietnúť. A hovorí, že a vyprával, že čo sa tam dialo, že sám robil, že výborná robota, ale že samozrejme po šichte na pivo, nie? Tak si sadol tej krčme, takej si vybral nejakú a plechovica vypil 23 a keď išiel preč, že krčma vybehol podľa toho pultu, na všetko stral, otvoril mu dvere, sa mu kláňal a medveď pozerá na ňo, že ja ešte prídem! On sa mu kláňal, že koľko píš tam trošku nejá, vieš? A on, že ja ešte prídem! Papier je zaniesť. Kota! Vieš, také oči má vonku. Tak mi voľakého chlapa tam vybrali, nejakého veľkého pivára. Bo tam bol mesiac. Prečo vlastne pivo? Ideš naspäť, nejdeš, ideš do Kremničky. Do Slovanu, lebo keď sme chodili hore, tak ja som s tým stal štúdej. Malinový autobusy. Hore vlastne idem na spíva, čo máš z toho? Išiel som sa dosah. Týmto moja liečba skončila. Neplatí na ňu. Neviem, ale toto je také, ešte to je mladé, nie? Mladý chalán. Neviem. Je 30 traja. Každý je zamýšľa. Ahojte. Ahoj, ešte účastnícku, boh, ale ty zamachal. Presne 3. Je, ahoj. Ahoj, Miňko, čo tam máme tu? Dokumentace? Hollywoodské filmy, koľko to Ahoj. Ja to nemám kde dať. Ďakujem. A už je tu málo, mimo to bolo ľahšie, keď som dobehol. Ale oni No fakt? neplatné. Už krábala, že do peňažníky, že dbali, to sú neplatné. To je nádherné. Dáme Boha. No, posledný. Môžeme ísť. No, Kajo, čo z toho? Zajeste si, a ideme. To som tebe musel.